Ahojte, toto je masívny celokovový zatvárací nôž Schrade SCH 304 Drop Point. Oceľ je 9CR18 MOV, vysokouhlikatá rukovede z nehrdzavejúceho ocele s titánovým povlakom. Hmotnosť nože je 255 gramov, čiže skutočne ide o trošku ťažší nôž. Dĺžka čepele je 9,5 cm. Vidíme, že skutočne je to trošičku väčší, hrubší a ťažší kúsok. Má sponu na opasok. Poistka je framework, skutočne masívna, nôž by mal zvládať aj tvrdšiu a náročnejšiu prácu, preto je vlastne tá konštrukcia celokovová, takže ak máte radi trošičku masívnejšie nože, ktoré cítite vo vrecku, Schrade SCH 304 Drop Point je tu určite pre vás. Ďakujem.